Zdravíme srdečne všetkých našich priaznivcov, ale samozrejme aj našich nepriateľov, alebo tých, ktorí nás až tak nemusia. V tomto druhom videu sa my ideme teraz venovať trošku tej chate v Čifároch. Ja som o tom hovorila na poslednom proteste, teda posledný protest bol vo štvrtok. Štvrtok bolo 1. februára. A prišli nejaké také hejtárske komenty, že som to čítala. No musela som to čítať, lebo som to citovala. A musela som to aj čítať kvôli tomu, že teda z hlavy to ešte nedám, lebo nie som v tej politike ako Robert Fico 30 rokov. Keď budem točiť tieto videá 30 rokov, tak verte potom, že aj sa postavím na protest pred 30 000 ľudí a dám to teda bez papiera. A bez papiera nechcem, lebo Andrej Danko to dáva bez papiera a teda smeje sa celá republika, takže my to zatiaľ teda čítame na tých protestoch. Tak nám to odpustite, ale my teda sa budeme zlepšovať. No a ideme k chate v Čifároch. V chate Čifároch ideme kvôli tomu, lebo tam vzniklo to, čím žije momentálne celá spoločnosť. Celá spoločnosť momentálne žije tým, že ideme zmeniť trestný zákon, trestný poriadok a ideme zrušiť USP. A oni to tí predkladatelia, a teda táto naša vládna moc, obhajujú tým, že oni to musia spraviť preto, lebo že existujú rozhodnutia ústavného súdu, že sa tu porušovali ľudské práva. No len na tej chate v Čifároch sa oni stretávali volakedy v lete 2021, čiže vtedy ešte nejaké rozhodnutia ústavného súdu neboli a ani ich tam oni nespomínajú. Oni na tej chate v Čifároch sa stretávali preto, lebo pravda bolo už viac ako 1 rok po voľbách, ktoré vyhral Matovič a boli všetci strašne nervózni, lebo oni nevedeli teda, že na čom tí policajti z NAKA pracujú. Oni nevedeli, že kto, čo a na koho vypovedá, nevedeli sa dostať do tých spisov, lebo tí policajti, ktorí to vyšetrovali, tí teda neboli nejako ovplyvniteľní. Nereagovali ani na povolené kolesá, nereagovali ani na to, že sa za nimi ťahali autá, ktoré oni nevedeli teda, že komu platia. Podplatiť ich podľa mňa asi ani neskúšali, lebo vedeli, že nepochodia. Takže keď sa k ním nevedeli dostať, tak museli chlapci zo Smeru vymysleť, teda, že čo spravia. Takže na tej chate v Čifároch vymysleli to, že ich treba zdiskreditovať. A o tom sa tam oni rozprávajú, lebo tak keď niekoho nemôžete podplatiť, keď ho nemôžete zastrašiť, tak potom ho skúsite teda aspoň zhovadiť v tej spoločnosti. No. Takže vymysleli čo? Vymysleli správa SIS, najprv tak prebehla médiami, že teda sú tu nejakí motivovaní vyšetrovatelia, ktorí chcú stíhať vtedajšiu opozíciu, to znamená Roberta Fica a spol. Len tá správa SIS, keď sa opýtame, že čo s nej zostalo, tak nezostalo s nej nič, lebo momentálne z manipulácie trestných stíhaní nie je obvinený nikto. Dôkazy teda nie sú žiadne, čiže celé sa to rozpadlo. Jedine sa tým šermuje v médiách. Najobľúbenejšie to samozrejme majú tí hlavní predstavitelia Smeru a Hlasu. No a potom na tej chate v Čifároch sa hovorilo o tom, že Robert Fico presne vedel, že kto je teda členom týmu Očistec. V kauze Očistec sa vyšetruje teda Tibor Gašpar, Norbert Beder a teda ostatné policajné špičky. A to je tá chata, kde ten mladý Gašpar hovorí, ako pichne Kalimu. To je tá chata, hej, to je ono. Ja vás ešte stopnem. Akože bravúrne si to teraz dala a nepotrebuješ mať ani žiadne papiere na písanie. Čiže akože ten progres, počúvajte, ja si to už pamätám, ja keď to ja stavím, tak ja si to pamätám. No. A čo ešte povedali? Oni povedali, Fico povedal, že teraz je dôležité, aby sa rozpadol Očistec. Teraz je dôležité, aby urobili zásah na toho Čurilu a na toho Ďurku. On vedel, že im idú otvárať bezpečnostné previerky. On vedel, že takto sa ich budú snažiť teda odstaviť od roboty. Takže teraz je najpodstatnejšie niečo, teraz je dôležité, aby sa rozpadol tým Očistec. Boli z toho sa rozhodol, keby urobili zákrok voči Čurilovi, tomu Ďurkovi a teda to tretím raz som prekapený ten Šurek. A čo povedal syn Tibora Gašpara? Čo chcel napísať na pohľadnicu? To tak mi evokuje, že asi vedel, že do tej basy pôjdu a on, milí diváci naši, on vám to vedel ešte predtým, ako týchto policajtov zadržali, lebo sa písal 9. september 2021 a policajtov zadržali až 13. septembra. A Pali Gašpar rozmýšľa, čo on napíše na pohľadnicu. No, na pohľadnicu chcel napísať, že na začiatku sa každý smeje a potom ho to prejde. No vidíte, už si to pamätám, aj to nemusím teda že čítať. Otec mi volá a hovorí mu, že čo robíš tam a pýta na mňa, že vieš čo, rozmýšľam, že čo napíšem Čurilovi a Ďurkovi do basy na Vianoce na pohľadnicu. A
Ale že dávim asi, že na začiatku sa každý smeje, potom to prejde. Nákladovci. Ináč aj do budúcna, myslím si, že aj teraz len tak na podmázemi idú viaceré videá, ktoré odprezentovali či už súčasný minister vnútra, alebo teda aj pán Gašpar, aj Fico na tých svojich tlačovkách, aké všetky klamstvá povedali a naozaj sa teraz ukazuje, že jednak, že to boli klamstvá, čo vám preukážeme, ale hlavne odkiaľ mali tie informácie, lebo tu nesedia časové súvislosti. Oni niečo odprezentovali, čo sa následne ešte len stalo, respektíve boli v pozíciách, však keď si zoberieme, že to bolo obdobie po voľbách, čiže boli niektorí v opozícii, niektorí ešte boli len kandidáti na poslancov, čiže neboli ani v Národnej rade a disponovali a šermovali informáciami v rámci videí na svojich sociálnych sieťach, že mňa by naozaj zaujímalo, skade títo ľudia mali tieto informácie, zvlášť keď teraz napríklad sú vo vysokých pozíciách v rámci vnútra alebo obrany a nikto sa tým nezapodieva. No, nemali ich oni odkiaľ mať. Akože pripisovať stále a mleť stále do médií o tom, že ide o nejakú politickú pomstu a že to bola vlastne pomsta vtedajšej koalície voči teda Smerohlasu. Mne to príde taková hlúposť, veď teraz máme kandidáta Bobkový list. Máte pocit, že tento človek by mohol riadiť nejakého Čurilu alebo Ďurku a že by Bobkový list akože tu rozputal nejaké, akože... Ale mne hlavne príde zvláštne, že teraz idú nadávať na, poviem to tiež tak neokrôchane, na skupinu Čurilovcov, lebo to není žiadna skupina Čurilovcov, to sú normálne proste ľudia s vlastnými menami, ako tiež by sa nikomu nepáčilo, keby ich voláme Ficovci, Šutajovci a podobne, akože zase trošku... A Šutajovcov už volajú teraz inak ľudia. Tak ale trošku nejaká tá štábna kultúra by mohla byť. Čiže sú to vyšetrovatelia okolo Jána Čurilu. Len si musíme uvedomiť, že oni v lete, auguste 21 vedeli o tom, že tí vyšetrovatelia majú odposluchy v tých kanceláriách. A mňa by akože zaujímalo, že odkiaľ to vedeli, lebo tak tie odposluchy schválil sudca. OK, tento vedel. Vyšetrovatelia na úrade inšpekčnej služby vedené pani Santusovou, aj tí to vedeli. Potom to schválil nejaký prokurátor, či všetci to neviem. Potom to schválil prokurátor, ten na tento teda celé dozoroval. Čiže nejaká úzka skupinka ľudí mala vedieť to. Myslíš Chyla? Chyla? Byť Chylo? Nie, toto neviem, že či bol Chylo, či dozoroval Chylo im túto kauzu. To neviem. No. To neviem ani ja, ale príde mi strašne smiešné. Aj keď by som to na neho tipla podľa toho, že je tej práce, ktorá je prezentovaná v médiách. Nie som si istá, že Juraj Chylo to bol. V celom príbehu okolo Jana Čurilu si Chylo svoje miesto našiel. Mne príde strašne smiešné, že za určitej skupine politikov z vládnej garnitúry aktuálnej vadia nejaké nahrávky, čo si povedala skupina policajtov, ktorí proste boli možno frustrovaní, nahnevaní, však si uvedomte, čo dohovoríte v robote svojim kolegom, hej, akože pri všetkej úcte. Ja už som poslala toľkých ľudí kade-tade, keď som si myslela, že hovorím medzi ľuďmi, ktorým môžem dôverovať a teda určite som nezosnovávala nejaké proste vražedné plány a podobne. Ale presne táto istá skupina ľudí zároveň tvrdí, že nahrávky, v ktorých ale oni vystupovali nedobrovoľne, nevedomky, tak tieto sú vlastne strašne zlé a nemôžu sa použiť. Nemôžu sa proste, sú nezákonné, sú nelegálne, dokonca, že sú klamlivé, vznikli, ja neviem, akým klamlivým spôsobom a podobne. Ja som si dala tú námahu, ak mi dovolíte, dievčatá. Či došlo do pošty? Vieš čo, toto mi nedošlo, lebo toto je verejne... To vyhľadala. Toto som vyhľadala, lebo... Vieme aj googliť. Vieme aj googliť, áno, to sme sa naučili a je to teda, môžete si to dohľadať, je to uznesenie z Najvyššieho súdu Slovenskej republiky. Dohľadala som ho pretože veľmi aktuálne záleží minimálne ministrovi Šutajovi, že on všetko robí zákonne. Dodržiava zákony, litera zákona je proste úplne, že alfa a omega. Takže my hovoríme o niečom, čo je verejne dohľadateľné momentálne. Samozrejme. Tak pre všetkých verejne dohľadateľné, dohľadajte môžete si to. dohľadať, akože naozaj je to fakt jednoduché, stačí vám na to asi 2 minúty, stačí len zadať a ono vám to fakt ten ako internet a dokonca už aj OL by vám to už proste všetko našla. No, takže nebudem vám to čítať celé, lebo sa to týka teda dlhého a ťažkého prípadu. Ale teda z tohto uznesenia Najvyššieho súdu Slovenskej republiky je napísané, citujem,
Podľa názoru Najvyššieho súdu nemožno súhlasiť s názorom, ide a priori o nezákonné dôkazy. Pardon, ešte som sa aj pomýlila. Vidíte, už mám normálne taký, chcem to tak dobre povedať, ale no ten mediálny tréning mi chýba. Dáme znova. Podľa názoru Najvyššieho súdu nemožno súhlasiť s názorom, že ide o a priori nezákonné dôkazy. Ergo, to znamená, že predmetný príkaz bol vydaný na základe poznatkov získaných vo veci pytliactva, ktoré stíhanie bolo neskôr zrušené, ešte nemusí viesť k nepoužiteľnosti takto získaných záznamov. V závere, aby sme to mali teda úplne jasné, z týchto dôvodov Najvyšší súd, ešte raz, Najvyšší súd považuje za potrebné zdôrazniť, že o zákonnosti dôkazov majú s konečnou platnosťou rozhodovať len súdy, a to zvlášť v prípadoch, ktoré majú celospoločenský dosah a vplyv na rozhodovaciu činnosť orgánov presadzujúcich právo. Nie krajská prokuratúra, ale Najvyšší súd Slovenskej republiky toto povedal. Čiže, Natália, keď to chápem správne, tak nahrávky z chaty sú použiteľné v konaniach na základe rozhodnutia súdu, ktorý túto príslušnú kauzu bude dozorovať. Áno, a nie len použiteľné, čiže súdca sa rozhoduje. Oni sa používajú. Aj sa používajú, no. A na nahrávke z chaty sme počuli v podstate my to, čo teraz riešime, kvôli čomu my protestujeme na námestiach. Na nahrávkach z chaty povedal Robert Kaliňák. Čo? Že keď sa vyhrajú voľby, všetko pôjde do pí. Všetko sa zruší, špecializovaný trestný súd sa zruší a že nikto nebude ani protestovať. To bude taký revanš, ktorý tak nebudeme toho schopní zabrániť, ani keby sme chceli, že by sme chceli. Čiže oni to nedajú, to akože všetko, čo sa tu teraz dneska deje, má životnosť, dobre, 3 roky. Potom normálne príde akože rehabilitačný proces, kde sa normálne som presvedčil, že sa príjme špeciálny zákon, ktorý ako na porušovanie ľudských práv v časoch pána Igora Matoviča. Všetky pokuty sa zrušia, čo ľudia dostali na ložku a všetky veci pôjdu do piče, všetci budú ústavní, to je špeciálny zákon, všetko pôjde do piče. A nikto sa na tým nevymýšľa. A nikto nebude politický. Náš revanš spočíva v zmene trestného zákona. To, čo teraz robíme, čo nám tak dlho trvá, ale čo dokončíme do poslednej bodky. Takže, milí občania, milí naši priatelia, my vám každému jednému ďakujeme, že na tom námestí stojíte a tešíme sa na ďalšie stretnutie s vami. Ešte k záveru predsa len musím dodať, ja sa ospravedlňujem, ak je niečo zákonné alebo nezákonné, a chcem o tom verejnosť presvedčiť, tak bojujem za tie svoje práva, tak ako my bojujeme za to, že chceme, aby tá pravda odznela. Prečo si teda skupina ľudí, ktorá tvrdí, že niečo nie je zákonné, sa neobráti na súdy? Od roku, kedy sa to dalo von, myslím, že je to už minimálne 2 roky v obehu. Prečo teda ešte stále nepožiadali súd, aby teda povedal, či tie nahrávky sú, alebo nie sú zákonné? Tak dúfajme, že my tak skoro nepôjdeme do pí. A vidíme sa tu aj v budúcom dieli.